Nie sme najlepší, ale široko ďaleko lepších nenájdete. KDH je spoločenstvom kresťanských demokratov, ktorí ponúkajú Slovensku cestu. Cesta je viac ako smer. Smer nestačí pre východiska z krízy. Naša cesta je o programe a hodnotách, ktoré sú osvedčené a tradičné. Ponúkame cestu k zodpovednosti a solidarite, k dôslednej spravodlivosti. Ponúkame cestu k triezvemu vlastenectvu. Milí priatelia, drahí spoluobčania, dovoľte, aby som sa obrátil na vás s úprimnou prosbou a zo srdca, aby ste v týchto parlamentných voľbách podporili kresťansko-demokratické hnutie a odovzdali mu svoj hlas. Kresťansko-demokratické hnutie je politickou stranou, ktorá vznikla krátko po novembri 89 a ktorá vždy stála na princípoch kresťanských hodnôt, ktoré sme presadzovali vo verejnom živote, chránili a bránili všetkých tých, ktorým iní krivdili a ubližovali. Snažili sme sa budovať peknú, sociálnu a spravodlivú spoločnosť založenú na solidarite ľudí. Budeme sa usilovať o to, aby sme všetko to, čo sme vám slúbili, a slúbime vám šťastný, pokojný a zmysluplný cieľ vášho života, naplnený radosťou a šťastím, spokoja v rodine, spokoja vo verejnom živote, spokoja v Európe, tak, aby ste boli vždy sebavedomí a hrdí občania Slovenskej republiky. Aby sme boli vlastencami, ktorí si budú ctiť a vážiť to, že sú tu, že sú Slováci a že sa oplatí v tejto krásnej krajine žiť a mať ju rád. Kresťansko-demokratické hnutie je politickou stranou založenou na slobode, zodpovednosti, na hodnotách. Jej politici tieto princípy vo svojom verejnom angažovaní sa uplatňujú a mnohých z nich poznáte. Ponúkajú riešenia bez ohľadu na vhodnosť situácie, či im to prinesie imidž, im alebo politickej strane. A teda prečo voliť kresťansko-demokratické hnutie? Pretože sme cestou pre dobrý život na Slovensku. Prečo je treba voliť KDH? Preto, lebo Slovensko potrebuje novú, zodpovednejšiu, spravodlivejšiu vládu. Táto vláda nezvládla ani boj s krízou, ani s nezamestnanosťou a s korupciou ani nebojovala. Táto vláda diskriminuje rodičov, ktorí sa starajú o malé deti. Táto vláda likviduje služby pre seniorov. Táto vláda poškodila tých, ktorí si sporili na dôchodok v druhom dôchodkovom pilieri. A aj sociálne podniky v jej réžii sú viac výrazom klientelizmu a korupcie ako pomocou chudobným. KDH vie robiť veci lepšie. Máme programy podpory zamestnanosti, aby na Slovensku bolo viac práce pre všetkých, ktorí môžu a chcú pracovať. Aby sa oplatilo vytvárať pracovné miesta aj domácim zamestnávateľom. Máme programy väčšej spravodlivosti v sociálnej politike a väčšej solidarity s tými, ktorí to naozaj potrebujú. Budeme pomáhať mladým pri zakladaní rodiny, rodinám s deťmi, aj viacgeneračným domácnostiam. Opäť vrátime zmysel sporeniu v druhom dôchodkovom pilieri. A pri výbere sociálnej služby opäť umožníme slobodnú voľbu a zmeníme spôsob financovania. Preto to všetko sa oplatí voliť KDH a nie len preto to. Absolútna väčšina ľudí vstúpila do KDH preto, že veria v hodnoty a pravidlá, ktoré KDH presadzuje. A KDH tvrdilo 20 rokov, že pokiaľ nebudeme rešpektovať v spoločnosti základné pravidlá, princípy, hodnoty, neklamať, nekradnúť, nepodvádzať, tak spoločnosť bude v kríze a dnes tú krízu vidíme. Keď chodím po Slovensku, ľudia mi často hovoria o svojom pocite a oprávnenom nespravodlivosti. Majú pocit, že častokrát na Slovensku nemajú navrch slušní ľudia, ale skôr naopak podvodníci, zlodeji, skorumpovaní politici a mafiáni. Pritom na Slovensku je väčšina slušných ľudí. Stačí, keď sa spoja, budú sa navzájom podporovať a potom naozaj vyhrajú aj nad podvodníkmi, aj nad
s mafiánmi, aj nad skorumpovanými politikmi. KDH ponúka cestu späť k hodnotám, cestu späť k základným pravidlám spoločnosti, cestu späť k tomu, aby slušní ľudia mali znovu navrch. A ja som presvedčený o tom, že to spoločnými silami dokážeme. Každý zodpovedný rodič chce pre svoje dieťa to najlepšie, aby žilo v krajine, kde sa nekradne, kde sa nepodvádza, v bezpečnej krajine, v krajine, kde sú kvalitné školy, kvalitné zdravotníctvo. KDH myslí na dieťa aj baby-friendly stranou. Kdesi som čítala citát, že deti tvoria len 30% našej populácie, ale až 100% našej budúcnosti. KDH si je vedomé tejto skutočnosti a preto pozýva všetkých, ktorým záleží na našej budúcnosti, aby v týchto voľbách podporili slušnosť, podporili program KDH. Kresťansko-demokratické hnutie pozná riešenia, ako vyliečiť slovenské zdravotníctvo. Chceme, aby sa zdravotný stav obyvateľstva zlepšoval, a preto presadíme, aby každý občan Slovenskej republiky dostal rovnakú kvalitu zdravotnej starostlivosti vo všetkých regiónoch Slovenska. Chceme, aby občan vedel, na čo má nárok a dokedy, a aby lekár vedel, čo sa mu musí poskytnúť. Bez ohľadu na to, či žijete v okresnom meste alebo v Bratislave, či táto starostlivosť je vám poskytnutá v okresnej nemocnici alebo vo fakultnej nemocnici. Po druhé, chceme, aby spravodlivosť bola pre tých, ktorí ju najviac potrebujú. Pre dôchodcov, seniorov a zdravotne ťažko postihnutých. Preto navrhujeme horný limit pre doplatky na zdravotnú starostlivosť pre seniorov a zdravotne ťažko postihnutých vo výške 2% ich mesačného príjmu. To znamená, keď máte dôchodok okolo 300 eur, váš priemerný mesačný doplatok na zdravotnú starostlivosť nebude viac ako 6 eur. Vieme, že sa to dá a že môžeme vyliečiť slovenské zdravotníctvo. Chceme, aby ľudia žili kvalitnejšie, chceme, aby ľudia žili dlhšie, aby ich spokojnosť so zdravotnými službami bola vyššia a aby žiadne zdravotné služby ich v budúcnosti, keď to budú potrebovať, finančne nezrujnovali.